Pre mňa je uh, veľmi dôležitá téma, možno aj mnohí viete, uh, body positivity, alebo teda uh, zdravé a sebavedomé vnímanie svojho, uh, svojej postavy, svojho tela a svojho výzoru. Um, takže pre mňa to začína vlastne tým, že uh, týchto posledných pár rokov, ako mnohí asi viete, keďže ak teda počúvate tento môj tok, tak uh, viete, že som už skoro vlastne 10 rokov na uh, hudobnej scéne Československa, teda Českej republike a republiky a Slovenska. Uh, ale ja som začínala uh, profesionálne, keď som mala 15 uh, rokov. A dovtedy som vlastne bola ako typická puberťačka, typická tínežerka, uh, ktorá síce bola cudzinka, mala nejaké iné veci vo svojom živote, ako klasicky nejaký, nejaká bratislavčanka, ako som ja aj bola. No, ale v podstate môj život bol veľmi jednoduchý, až kým som začala pracovať v tejto sfére. To vždycky bol samozrejme môj sen, takže pre mňa to bolo úžasné. A v roku 2012 som začala sa venovať reálne tej hudobnej kariére. Dovtedy som mimo toho občas, občas okrem nejakých... Líčidel, keď som spievala na škole napríklad, alebo nejakú prezentáciu, že dneska idem niekam von, tak sa chcem pekne oblieť. tak okrem takýchto maličkostí, tak som to nikdy nejak neriešila. Ale rok potom, ako som začala mávať, alebo začal som mať nejakú slávu a nejaký úspech, tak zrazu som si tak uvedomila a som pochopila, že vlastne ja nielen ako speváčka, ako človek, ktorý sa verejne nejak prezentuje, som riešená, riešená že riešia moje nejaké skladby alebo, alebo album alebo nejakú moju prácu alebo živé vystúpenie, tak zrazu som zistila, že začali riešiť vlastne aj môj fyzický výzor a to teraz spočítava viacerých vecí. To spočítava napríklad e, moju postavu, e, veľkosť tej postavy alebo naopak vtedy e, že tá postava bola príliš chudá, príliš malinká. Riešili moje oblečenie, riešili môj aj, aj výzor, čo sa týka mojej tváre e, a ja som vlastne úplne nebola na to pripravená. Po A a po B som úplne nerozumela, prečo sa toto deje. Ale nechala som to tak bokom na chvíľočku, lebo som si povedala, že to nie je úplne dôležité. Ale pocitila som po nejakom čase a po opakovanie týchto takýchto článkov, debat a dokonca aj komentov od ľudí, s ktorými som spolupracovala priamo mne, že asi je to veľmi dôležité, alebo oveľa dôležitejšie, ako som si myslela, že mala by som vnímať, ako, ako vyzerám na ten vonkajšok, ako pôsobím svoju, svojim výzorom na ten vonkajší svet. Ale vďaka aj tomu tak vlastne som zrazu mala taký pocit, že moje telo a moje, ja ako človek, ja sama sebe nepatrím, že moje telo nie je moje. A myslela som si, že som jediná zmála, ktorá toto ako keby prežíva. Okrem svojich nejakých kolegín z tej, z tej branže, tak som si tak povedala, že to je tak zvláštne a s tým som sa ešte dovtedy veľmi nestretla. Takže som bola zmetená. No a ba na báze toho uh, som sa dostala do fakt náročných situácií, ktoré som si v podstate spôsobila sama sebe. Uh, tým, že som zrazu pochopila, že aha, že aby sme ľudia nekritikovali alebo nekritizovali za svoj výzor, tak musím sa oblikať, ako oni chcú. Alebo ako oni očakávajú. Musím mať vlasy, ako oni si myslia, že sa hodia. Musím mať tvár naličenú tak, ako si oni prosia. Musím mať postavu takú, aká je očakávaná. A tak som sa začala prispôsobovať. Lenže s môjim režimom pracovným, ktorý bol vtedy a doteraz, teda do nedávna, veľmi nezanepráznený, Uh, tak uh, som sa musela prispôsobovať drastickými spôsobmi, aby sa mi podarilo dosiahnuť to dokonalé ja, ktoré som si myslela, že všetci chceli. Takže začala som ako klasicky uh, menej a menej jesť. Pretože som si povedala, že chcem menšiu tvár, uh, chcem menšie boky, uh, chcem byť chučia, tak som začala tak... Menej a menej papať počas toho dňa, popri koncertoch, e, tvárila som sa, že nestihám, zabúdla som a tak ďalej. No a vlastne po nejakých pár mesiacov som schudla asi nejakých 25 kg alebo 30 kg nezdravým spôsobom a tým nezdravým spôsobom bolo hľadovanie. No a v rámci toho hľadania e, začali aj iné veci, zrazu som bola slabšia nevládala som tak spievať na koncertoch naživo ako predtým. No a toto tak pokračovalo na nejaký čas. Sú aj, aj fotky dôkazové, ako som vyzerala vtedy a je to aj v niektorých videoklipoch, vďaka ktorým sa ja teraz na nich nemôžem ani pozerať, lebo pripomeniem si presne, kde som bola na tom psychicky vtedy. A toto som všetko robila a trápila som sa fyzicky len, aby som vyzerala tak, ako bolo očakávané od speváčky, od mladej 17-ročnej, 16-ročnej baby aby som sa presne hodila do toho nejakého štandardu, ktorý bol očakávaný. A stále som bola v tom, že ja som, ja som jediná, ja som jedna z mála, ktorá toto prežíva, že pretože ja mám také gény a pretože som sa predtým o seba nestarala, alebo pretože nie som športovkynia, tak vlastne nemôžem mať tú postavu a tak to musím robiť inak. No a po pár mesiacoch zistili, skres toho, že moje rodičia si všimli, ako som po A veľmi schudla a po B, že som už ani nemala veľa energie, že asi niečo so mnou nie je v poriadku a tak som bola u lekárov. Lekári vlastne posúdili, že potrebujem ísť psychiatričke. Psychiatrička posúdila, že mám anorexiu. No, mnohí z vás asi viete, čo to je. Ak nie, tak anorexia je psychická choroba, ktorá dosiahne vlastne aj do, aj do fyzického tela. A je to, obsesívny, je to obsesívna choroba, kde človek sa ako keby stane trošku aj závislý na to, koľko je a obsesívne chce len schudnúť a urobí všetko preto a veľakrát sa to dostane do veľmi nebezpečných situácií a ľudia z toho niekedy aj umierajú. Takže moje rodičia sa samozrejme zlákli a potom ma nútili jesť a kontrolovali, kedy som jedla a tak ďalej. Takže ono sa to u mňa trošku zlepšilo, ale stále som mala v tej hlave ten, ten chrobák, že ak nebudem chudá, ak nebudem mať takú a takú postavu a takú, takú váhu, tak vlastne nestojím za to a nezaslúžim si to všetko, čo mám a že nezaslúžim si byť na, verejnej, na, na verejnosti ako spevačka a tak ďalej. A stále som bola v tom, že ja som jedna z mála. Stále som bola v tom, že to moje kamarátky neprežívajú, lebo moje kamarátky Slovenky boli vždy chudšie ako ja, boli vyššie ako ja a tak ďalej. Vyzerali viac ako Slovenky. Ja som nikdy tak ako nevyzerala úplne, že som zo Slovenska. A tak ďalej. No, prebojovala som s týmto hore-dole, raz lepšie, raz horšie a po nejakých pár rokov. Niekedy to bolo lepšie, niekedy to bolo horšie. Ale nejak som prežila to najhoršie. No a potom <laughs> som uh, prekonala v sebe taký ten najväčší boj s tou anorexiou. A s tým počítaním kalórií každý deň a tak ďalej a dostala som sa do stavu, že som začala priberávať. A ešte predtým, ako som začala priberávať, tak som zistila, že mám veľmi vážnu chorobu uh, inú, ktorá sa nedá vyliečiť. Uh, dá sa to len riešiť liekmi a terapiou a opatrnou dietou a tak ďalej. Takže ja som začala brať tie lieky, to boli silné hormonálne lieky a na báze toho plus moje také nové, novo nájdenie šťastie v živote, radosť z jedla, prekonanie tej anorexii, tak som pribrala. A ako náhle som pribrala, tak uh, tie názory sa začali meniť. Uh, v tom zmysle slova, že keď som bola veľmi chudá, keď som bola palička, keď som bola hladná, tak písali, že som príliš chuda Hodilo, a citujem, hodilo by sa, keby som sa najedla. Hodilo by, so, hodilo by sa, keby si dala niečo na jedenie. Citujem z článku, Pár rokov na to, ako som zrazu pribrala pár kil navyše, tak e, otočilo sa to a bolo to, hm, hodilo by sa, možno by sa jej hodilo, keby išla do fitka na pár hodín denne. Alebo možno by si Seles mala zamyslieť a mala by ísť cvičiť. No a v podstate sa to takto otačalo. A pri tomto som vlastne až pár rokov na to, ako som prežila tú anorexiu a pribrala, tak som pochopila, že aha, takže keď som bola tak, ako som si myslela, že oni chceli, aby som bola, aby oni boli spokojní, a keď hovorím oni, tak hovorím verejno, myslím verejnosť, aj ľudí okolo, okolo seba, ktoré som, ktorých som mala, tak e, sa báli a furt ho riešili, či nie som náhodou moc chudá, či nie, nie, nemala, nie som v poriadku a tak ďalej. A keď som pribrala, tak zase to isté, len to bolo otočené. A jediný rozdiel bol, že som dostala oveľa väčší hejt za to, že som väčšia, ako keď som bola menšia. No a stále som bola v tom, že som v tom sama. Stále som bola v tom, že toto je len preto, že mám takú prácu, mám takú genetiku a tak ďalej. No a na báze toho, keď som sa začala k tomu vyjadrovať verejne a ja hovorila som si, že toto nie je úplne spravodlivé a prečo vlastne je verejnou témou moja postava, moje fyzické telo, kus mesa, prečo to vlastne takto riešime. A jedine, a ja som sa naučila jednu vec práve vtedy, keď som sa takto vyjadrila a zistila som, že nie som v tom sama mne sa začali ozývať ľudia skres sociálnych sietí, priamo naživo po koncertoch, na stretnutí náhodné v kaviarniach, od kamarátiek, s ktorými som nikdy túto tému neriešila, tak som mi začali rozprávať o tých istých alebo podobných bojoch, ktoré oni prežili a zažili v minulosti alebo momentálne sa prechádzali. A zistila som, že po A nie som v tom sama. A po B som zistila, že síce je dôležité, ako pôsobíme na vonkajšok, pretože to je prvé, čo človek vidí alebo zbadá, keď, sa na, keď nás stretne, keď nás uvidí um, naživo, či takto digitálne. Je to dôležité aj čo sa týka prezentácií podľa toho, akú prácu máme, či sme študenti, právnici, lekári, speváci. Každý máme nejakú uniformu, každý máme nejaký spôsob prezentácií. A to je všetko v poriadku, je to aj dôležité, ale myslím si, že svet, a hlavne skres a vďaka sociálnym sieťam, tak sa príliš posunul do toho smeru, že posudzujeme ľudí už na absolútne každý detail na ich vonkajší fyzický výzor. A na báze toho si vieme urobiť veľmi nesprávne názory ohľadom toho človeka. A posudzujeme ich a skategorizujeme ich aby sme si to vedeli tak v rýchlosti zorganizovať v hlave. Tento človek je v poriadku podľa mňa, pretože mám takto, takto, takto tieto nastavenia v hlave. No a keď som sa rozprávala s tými kamarátkami, fanošikmi a cudzými ľuďmi na ulici niekedy, keď ma zastavili a povedali, Selo, ďakujem ti, že si sa k tomuto vyjadrila, ja som vôbec nevedela, že to takto ty máš a vieš, že ja som toto, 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 alebo že moja sestra takto a takto, alebo moja kamarátka tak a tak ďalej tak som pochopil, že asi niečo na tom nie je správne. Tak som sa začala viac a viac k tomu vyjadrovať. Nie len seba, ale skres všetkých nás, ktorí sa cítili tie dlhé roky takisto ako ja, že sme v tom sami. A že sa my musíme ako individuál urobiť všetko preto, aby sme sa prispôsobili fyzicky, teraz myslím, do toho nejakého štandardu, ktorý je považený ako krásny, ako sympatický, ako vhodný, ako vkusný. Skutočná pravda je tá, že síce áno, do nejakej miery ten fyzický výzor je dôležitý len na báze toho, že keď niekoho stretneme, tak ich tak posudzujeme, a robíme si ohľadom ich nejaký názor, že pravdepodobne asi čo robia za prácu, odkiaľ sú a tak ďalej. Ale skutočná krása, skutočná hodnota človeka nie je postavená na tom fyzickom výzore, ani na veľkosti postav, ani na koľko mesa tam vysí na tom, na tom tele, alebo nie, na tej koste, alebo nie. Ale skutočná krása a skutočná hodnota človeka pochádza znútra a vždy sa spozná podľa toho, ako sa človek chová. A myslím si, že v poslednej dobe, a nie v poslednej dobe, dlhodobo sa tomu, ako ľudia, na to, na to ako ľudia veľkrát, na to zabudneme. A to hovorím aj o sebe. Takže teraz som sa naučila robiť takú jednu vec, kde ako náhle prichádza tá automatická myšlienka, keď vnímam niekoho skres len cez svoje oči, tak sa snažím, zastavím sa a poviem si, že je toto správne rozmýšľanie, je toto správny spôsob posúdiť toho človeka, keď chceš vedieť, čo ten človek je za, aký je, tak potrebuješ to takýmto spôsobom riešiť? Ak áno, tak OK. Ale viac menej to sa, tá odpoveď nikdy nie je, že áno, robíš to správne. tá odpoveď je skôr, No, nie je to úplne precízne, nie je to úplne vhodné posúdiť toho človeka, lebo ja neviem, čo ten človek je zač. Neviem, aký je, neviem, čo prežíva, a neviem, čím si prešiel a neviem, ako, aký mal deň a tak ďalej. No, ale najdôležitejšie z tohoto všetkého, čo som zistila, je, že nebola som v tom nikdy sama. A myslela som si, že som bola. A dlhé roky som sa s tým trápila sama. Ale nikdy som nebola sama, pretože skoro každý z nás si prejde obdobie, niekedy to trvá roky, niekedy to trvá chvíľa, kde si myslíme, že nie sme dosť. A že nikdy nebudeme. Pretože nie sme dokonali. Môžem, tá dôležitá vec je, že nikto nie je dokonalý. Nikto nie je dokonalý. A tieto očakávania, ktoré sme si vytvorili spolu ako spoločnosť a ktoré vytvorila pred nás naša predošla generácia a my určite vytvoríme pre ďalšiu generáciu, tak v podstate sú len nejaké poznámky od ľudí, ale ako sa hovorí, 100 ľudí, 100 chutí. Nemôžeme sa skúsať skupinovať do jedného nejakého, nejakej formy. Taká neexistuje. A najkrajšie na to je, že keď si to človek uvedomí, tak zrazu vníma krásu a hodnotu úplne inak. Takže pre mňa to najdôležitejšie bolo, že keď som si toto uvedomila, tak život, svet a hlavne ľudia sa pre mňa stali oveľa krajším. Pretože ja som sa odnaučila to, že existuje jeden štandard krásy a že ľudská hodnota skutočne vychádza z toho, akí sú, ako ľudia a čo vlastne urobia so svojím životom. A najdôležitejšie z tohoto všetkého je, pre aj tých, ktorí prežívajú nejaké obdobie nízkeho sebavedomia, čo sa týka či fyzického výzoru, alebo nejakých schopností, ktoré by ste chceli mať a nemáte, alebo bojujete s niečím iným, psychickým, vnútorne, tak najdôležitejšie je, aby ste vedeli, že nie ste v tom sami. Nikto z nás nie je v tom sám. Pretože každý z nás to raz, niekedy a niekedy dlhodobo prežívame. Takže pre mňa toto bola taká tá najkrajšia myšlienka z toho celého. Už je to 10 rokov, čo si týmto prežívam a týmto fungujem. A bol to veľký boj a boli nepríjemné chvíle a veľmi príjemné chvíle a môžeme povedať, že stále budem s tým bojovať, ale viem, že nie som v tom sama.